To bolo o pláži, táto téma, ja som si teraz spomenula, že ja som bola na pláži na Oravskej priehrade aj s mojou mamou, aj s mojou svokrou a moja svokra nevedela plávať a zásadne nechcela chodiť do vody. Potiela sa chudera na brehu, nechcela ani zasvieť a moja mama jej kúpila tie nafukovacie rukávky a prinútila ju ísť do vody. A ona bola tak nadšená, že sa netopí, že tie rukávky ju tak nadnášali a kričala: ľudia, ja plavem! A vtedy všetky deti, čo boli na pláži, utekali sa pozrieť, že kto to kričí. A ja som sa tiež na deke tak zdvihla a vedľa mňa mi môj muž povedal: jak sa k nej priznáš, zabijem.